Nebola tvoja stará, môj zbor stal, že tebe... Ale na tom 50. Kola. Neba. A moja stará Iva. A chodí teraz do školy. Iva. A zrastra Eva. Ja nie, to je moja sestra. A kde chodia do školy, či tie jedno, Že chodia spolu do školy, že moja stará je na materské. dobre, nechodia spolu školy. Moja stará, moja sestra chodí do školy s tými, čo teraz za Eve. Hej, Máte Eve, ty kako sú tie Eve. dobre, neriešim to. Máš čo? Je to riešim. Toto je baga, ja sa budu počítať. Skôr za starou. Počúvaj ma, kde chodí tvoja stará Iveta, kde chodí? Ja to nechápem tomu, čo ty mi tu rozprávaš. Jedna škola, kde je tá vysoká škola. Tvoja sestra Iveta chodí s mojou ženou Evou do školy spolu. Čo tie Eve, akože o tom neviem napíšu. A ja akože to neviem. Ja sa jedno... Že moja žena je na materskej, ty vole už. A moja strieľa nie je na materskej. A jak to tvoja Iveta a Eva, to nechá na materskej? Úplne normálne. Je to možné? Čo to tu sú? Papagaj, je to možné? Čiže moja sestra, prestane, akože... Ty si vedomý to, že toto bude video na YouTube, tam to rozpíšať, no, to se stane to video. Žili rád! Ale ja mi to môžem... Každé je v pohode, Aby to položili. a ešte nakonec som to cestou inventoval s mojou Evou. No, ja je pilka, moja sestra je tiež... Môže tu sa... Ty si tu úplne... Nevieš? Ja sa grám... Počkej, môj jednu človek ja záčiť, môže nechcem. Ale môže nechcem. A čo sa chcem? Nic, tebe moc to nepoznať. Vlastne imam sestru. Koho svoje frije? Teraz je tvoja frije. Ešte moja žena Eva, ty sa tam upojíka. Ty sa tam zladička Iko normálne je úplne roztáč. Ja som išiel, na to už sejú. Moja segra je pilka, a moja kamo tvoje segra. Nie, o moje žene to sa ale o tebe. Nechceš? Ale všetko to nechám rozčovať mele. Iveta, Eva, Eva. Nevieš, že majú spoločné meno? Poznáš ty veci? Nie. Nie, to musí. Nie. Či ja svojou sestrou? Nie. Nie. Dobre, neriešim. Kalapa, riešil, poznal, môže pojebal. Otvorili áno, ale normálne. A Viem o tom, že urobil. normálne by som išiel do A parku. normálne ju urobil, ty že ti jebe. Ty nepoznáš Igora Talafu, že on ju urobil. Keby Talafa urobil môj Áno, sestru, ale život. Talafu. môj, Urobil jeho sestru. keby urobil Talafa môj sestru, tak urobil aj jeho, chápeš? Ale nie, môj strému. Moju aj tvoju urobil Talafa. Talafa, no aj som zadavil, zadavil by som. Ja by som odsedel by som si to, zadavil by som ho. Nie, ja mám lepšie. Nie, Ja mám lepšie na to. zadavil by som si Ja Talafa. ti podarím. Poviem. Keby ju to urobil, že ho na ja som mal takú studňu. Ja 30 metrov. ja by som si Talafu urobil. 30 metrová studňa. A v tej studni by sme Ja by nebli som- do studne. Ja by som ho utopil. Zadali by sme ho betónom. Už v živote nikto nenašiel. Ja by som ho zatopil aj tak. Nie, no betónom by sme Aj zadali. bez Vieš, koľko mŕtvol sa zmešli do tej studne? to vykouješ ty. Ja neviem. To by si nevedel. Čo vie?